Ahojte a vitajte na mojom kanáli. Dnes vás vezmem na nezabudnutelnú cestu na Santorini, ostrov, ktorý mnohí považujú za najkrajší v Grécku. Práve sa nachádzame v prístave Heraklion na Kréte, odkiaľ nás rýchloloď Powerjet spoločnosti SeaJets už o pár chvíľ odvezie na tento rajský ostrov. Plavba potrvá približne 2 hodiny a potom nás čaká výlet so sprievodkyňou, počas ktorého objavíme biele domčeky, modré kupoly a dýchberúce výhľady. A na programe máme aj plavbu pirátskou loďou. Tak sa pohodlne usaďte a poďme spoločne objaviť čaro Santorini. Interiér tejto rýchlolode vyzerá ako obrovské luxusné lietadlo. Má kapacitu 1200 pasažierov a 3 triedy: štandardnú Silver na dolnej palube a business triedu Club a Platinum na poschodí. Loď má šírku 23 metrov a dĺžku 82 metrov. Kapacita pre vozidlá, autá a motocykle je 150 kusov, takže je to poriadny kolos. Napriek tomu sa tu cítime pohodlne a bezpečne. Vo vonkajších priestoroch lode riadne fúka, no užívame si tu krásne výhľady. A tu už v diaľke cez okno lode vidíme Santorini a čoskoro budeme pristávať. Cesta bola veľmi pohodlná. Ak sa vám moje video páči, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber môjho kanála. Takže už sme v prístave Athinios a čakáme, kedy sa otvoria nákladové rampy tejto rýchlolode. Zdá sa, že loď je úplne plná. Všade okolo nás v úložnom priestore sú motocykle a autá. A rampy sa práve otvorili a je čas vystúpiť. Takto vyzerá náš prvý pohľad na Santorini. Možno vás zaujíma, koľko stojí takýto skupinový výlet so spiatočným lístkom na rýchloloď, luxusným autobusom a sprievodkyňou. Cena bola 190 € na osobu plus hotelový transfer za 12 €. A už sedíme v autobuse, kde nás čakala sprievodkyňa. A pozrite sa, koľko pasažierov cestovalo s nami na tejto obrovskej rýchlolodi. Práve teraz vystupujú poslední cestujúci, zatiaľ čo noví už netrpezlivo čakajú, kým sa loď vyprázdni. A tu sa už začína nastupovanie, vrátanie vozidiel. Táto rýchloloď odvezie nových pasažierov zo Santorini na iný ostrov a neskôr sa sem vráti aj po nás. Je neustále v pohybe a naplno využitá počas celého dňa. Po opustení prístavu Athinios nás ohromili úchvatné výhľady na kalderu. Čudujeme sa, ako vodiči autobusov zvládajú tieto zákruty, ale zdá sa, že miestni šoféri ich poznajú dokonale. Smerujeme do najznámejšej dedinky Santorini Oja. Cesta z prístavu Athinios do Oje je sama o sebe zážitkom, keďže vedie strmými serpentínami, vytesanými do sopečných útesov. A už o chvíľu budeme prechádzať hlavným mestom ostrova Santorini Firou. Fira bude len prechodnou zastávkou, keďže sa tu nezastavujeme. Cesta do jednej z najkrajších dediniek ostrova Oje, právom nazývanej Perla Santorini, vedie práve tadiaľto. Nájdete tu množstvo malebných uličiek, tradičných taverničiek, obchodíkov s miestnymi výrobkami, ale aj galérie, kostolíky a romantické výhliadky. Toto očarujúce mestečko postavené na okraji kaldery ponúka nezabudnutelné výhľady na azúrové Egejské more. Kaldera je obrovská prepadlina, ktorá vznikne, keď vybuchne sopka a strop magmatickej komory sa prepadne. V prípade Santorini ide o zatopenú kalderu,
ktorá vznikla po jednej z najväčších sopečných erupcií v histórii okolo roku 1600 pred naším letopočtom. Táto erupcia spôsobila zrútenie stredu ostrova do mora a vytvorila dnešné strmé útesy, ktoré obklopujú modré Egejské more. Pláže na Santorini sú naozaj výnimočné. Kvôli sopočnému pôvodu tu nájdete čierny piesok a kamene. Miesta ako Kamari, Perisa či Red Beach zaujmú tmavým pobrežím, ktoré krásne vyniká pri tyrkizovej vode. Typické biele domčeky s modrými strechami nie sú len pre krásu. Biela odráža slnko a chráni pred teplom, modrá zasa pripomína more a nebo. A už sa blížime k dedinke Oja. Oja sa pred nami rozprestiera ako nádherné biele mesto. Jej ikonické biele domy s modrými kupolami sa ligocú v slnečných lúčoch. Táto dedinka dýcha históriou a tradičnou architektúrou, ktorá je výsledkom tisícročnej kultúry a jedinečných stavebných techník. Prechádzame úzkymi kľukatými uličkami, ktoré lemujú biele domčeky, romantické kaviarne a malé obchodíky. Každý krok nám odhaľuje nový pohľad. Tu vinný bar, tam maličký butík plný ručne vyrábaných suvenírov. Zastavujem sa v jednom z malých obchodíkov, kde si obzerám nádherne ručne vyrábané šperky. Stojíme na výhliadke pri kostole Panagia Placany Voji a ten výhľad je jednoducho dýchberúci. Pred nami sa rozprestiera nekonečné modré more a strmé útesy Santorini, ktoré sa dramaticky zvažujú do kaldery. Kostol s typickou modrou kupolou a bielými stenami dodáva miestu ešte väčšie čaro. Všade naokolo vidíme malé kaviarničky, butikové hotely a úzke uličky plné kvitnúcich bugenvílií. Je tu cítiť pokojnú, ale zároveň magickú atmosféru. Toto miesto je ako stvorené na fotenie, oddych a vychutnávanie si jedinečnej krásy Santorini. Ak si počkáme do večera, slnko sa začne pomaly skláňať k obzoru a celé nebo sa sfarbí do odtieňov oranžovej, ružovej a fialovej. Západ slnka zo zrúcaniny hradu Agios Nikolaos je vraj jedným z najkrajších na svete. Oja sa kedysi volala Apanomeria, čo znamená horná časť. Neskôr ju premenovali na Oja, no presný dôvod ostáva nejasný. Niektorí si myslia, že názov pochádza od zvuku, ktorý vydávajú somáriky a ktoré zohrali veľkú úlohu v histórii Santorini. Pravdepodobnejšie však pochádza zo starogréckeho slova označujúceho miesto s krásnym výhľadom. A ten Oja rozhodne ponúka. Po zemetrasení v roku 1956 pomáhali somáriky miestnym znovu vybudovať domy, nosiac materiál cez útesy a schody. Okrem toho prevážali aj hrozno z viníc, kde sa pestuje slávne víno Assyrtiko. Somáriky, tradičné taxíky Oje, kedysi jediný spôsob, ako sa dostať po strmých schodoch medzi prístavom Amoudy a dedinkou. Dnes ich nahradili lanovky a autá, no občas ich ešte vidieť nosiť náklady a turistov. V každom rohu Oje sme čakali, že somárik vykúkne spoza múrika alebo sa prejde po schodoch. No nič, len ticho, vietor a občasné cinknutie zvončeka. Naša sprievodkyňa nás postaví pred rozhodnutie. Môžeme sa vydať do hlavného mesta Firi, alebo nastúpiť na jednu z pirátskych lodí a zamieriť k horúcim prameňom. Keďže dobrodružstvo nás láka viac než uličky plné obchodíkov, pre nás je voľba jasná.
tak už stojíme pred loďou, ktorá pripomína plavidlá dávnych pirátov. A teraz sa už plavíme na tejto úžasnej pirátskej lodi smerom k Palea Kameni, tajomnému sopečnému ostrovu uprostred kaldery Santorini. Toto miesto je známe svojimi horúcimi prameňmi a čiernymi lávovými kameňmi, ktoré rozprávajú príbeh dávnych erupcií. O chvíľu sa priblížime k jeho brehom, kde nás čaká nezabudnutelné dobrodružstvo. Skáčeme do kryštálovo čistého mora, ktoré je síce trochu chladnejšie, ale ako sa približujeme k horúcim prameňom, voda sa stáva čoraz teplejšou. Voda v horúcich prameňoch na Palea Kameni môže dosahovať teplotu okolo 35 až 38 stupňov Celzia. Má vďaka minerálom, najmä železu a síre, zvláštnu hrdzavú farbu a aj špecifickú vôňu, ktorú určite zacítite. Minerály majú vraj liečivé účinky. Pomáhajú pri kožných problémoch, reume aj pri relaxácii svalov. Ale pozor na plavky, voda môže zanechať oranžové škvrny, najmä na svetlom oblečení. Odporúča sa preto použiť staršie plavky alebo také, ktoré vám nebude ľúto trocha prifarbiť. A teraz sa už vraciame z plávania v týchto unikátnych prameňoch, ktoré vznikli vďaka sopečnej činnosti ostrova. Ešte nikdy som neplávala v prírodných termálnych prameňoch. Je to úplne iný zážitok. Voda je príjemne teplá, obklopuje nás nádherná scenéria a máme pocit, ako by sme sa ocitli v úplne inom svete. A že tam ďalej je horúca. Stojíme na palube a len sa kocháme touto nádhernou scenériou. Okolo nás sa rozprestiera úchvatná sopečná krajina, kontrast tmavej lávy a tyrkizového mora je jednoducho úžasný. A už sa pomaly vraciame z tohto nádherného výletu, za ktorý sme si priplatili 20 € na osobu a máme z neho nezabudnutelné zážitky. V diaľke vidíme výletné lode. Na rozdiel od tej našej pirátskej, tieto vyzerajú úplne inak. Pravdepodobne smerujú k tomuto magickému miestu alebo možno na iný ostrov v Egejskom mori. A zasa stojíme v prístave a čakáme na našu rýchloloď, ktorá nás zoberie späť na Krétu. Bol to prenádherný jednodňový výlet plný nových zážitkov, ktoré si ponesieme so sebou. Mám pocit, že to bol jeden z tých nezabudnutelných dní. Práve som si pozerala ceny trajektov na web stránke spoločnosti SeaJets. Jednosmerný lístok One Way v ekonomickej triede Silver z hlavného mesta Kréty Heraklionu na Santorini alebo Tchiru, čo je druhý názov pre Santorini, stojí 92,70 €. Ak by ste chceli lístok tam aj späť, round trip, cena je presne dvojnásobok, to je 185,40 €, bez ohľadu na to, či ide o jednodňový výlet alebo viacdenný pobyt. Ak sa rozhodnete pre vyššiu triedu, napríklad Club alebo Platinum, ceny sú samozrejme o niečo vyššie. A čo sa týka autobusovej dopravy k Tel Santorini, cena autobusového lístka z prístavu Santorini do Firi, hlavného mesta, je 2 € a cesta trvá približne 20 minút. Z Firi sa potom môžete dostať do dedinky Oja ďalším autobusom. Pod videom nájdete odkazy na webové stránky oboch týchto spoločností. Takže ak plánujete cestovať na Santorini na vlastnú päsť, dúfam, vám tieto informácie pomôžu. A tu už moje video končí, ďakujem za pozeranie.